Ročník memoriálu doktora Vladimíra Harineka sa konal v Perle Považia Trenčíne. Túto celoslovenskú súťaž v poskytovaní prvej pomoci dobrovoľných zdravotníkov mala na starosti Jana Kopijová, riaditeľka miestneho spolku Červeného kríža v Trenčíne s množstvom pomocníkov nielen z Červeného kríža. Otvárací ceremoniál začal melodicky ľudovou hudbou a príhovorom prezidentky Slovenského Červeného kríža Heleny Kobzovej. Po organizačných informáciách prišiel na rad čestný súb rozhodcov SČK, zdravotníckych inštruktorov a školiteľov prvej pomoci tak sľubujeme. A následne aj súťažiacich. Tak sľubujeme. Po privítaní sa každý zo súťažiacich začal pripravovať fyzicky, ale aj psychicky na náročný deň. Zlí duchovia, vy von! Odíďte od nás, nikto vás tu nechce! Ha, ha, ha! S malým meškaním vyrazilo prvé družstvo na stanovište, kde ho čakali 3 vážne zranenia v oblasti po zemetrasení. Na mieste boli už požiarníci a psovod so špeciálne vycvičeným záchranárskym psom. Prvé stanovište rozohrialo každého a hlavne pripravilo na nasledujúce úlohy. Čekali sme, boli sme tu kraja a zrazu začalo šejko padať. Sám si? Či koľko máš vieš? Ešte dvaja si, tu je sestra a kamarát ide vzadu. Kamarát, ešte máš kamaráta? Otvorená kamarát ide vzadu, ale neviem. Dobre. Aha. Andrej, dobre sa ti dýcha? Dobre, nie je ti zle? Od žalúdka. Pôjde, hlava sa ti netočí. Odstrániť všetky predmety, hej? Len to páli strašne. Andrej, v pohode, komunikujeme spolu, dobre? Odkiaľ si? Trenčín. Trenčína. Kde študuješ? Na gymnáziu. Na gymnáziu. Kľud. Kľud, v pohode. Dobre sa ti dýcha? Áno. Ošetríme, neboj sa. Neboj, kľud. Takže koľko vás bolo ešte raz, traja? Traja, no. Dobre. Sestra je tu vedľa, kamarát, neviem. Začalo sa všetko triasť. Áno. Dobre, kľud, nič sa nedieje. Dobre, v pohode, za chvíľku to budeš mať ošetrené. Čakaj, trošku mi pomôžeš. Dobre, v pohode, kľud. V pohode. Takto ti je to pohodlné, keď takto máš nohu, nebolí ťa to moc? No, bolí to dosť. Bolí to dosť? Skús vydržať, nech ti to ošetrím. Dobre, v pohode, kľud. Dobre. Koľko máš rokov? 17. 17? Ja som zažil teraz. Sme tu na stavenisku v Trenčíne, máme 3 zranených, všetci sú pri vedomí, je tu po zemetrasení, poskytujeme im prvú pomoc, sú tu poranenia, vyzerá to na otvorenú zlomeninu tam na začiatku, ďalej poranenia tržné, krvácajú, prosím vás, môžem zložiť? Môžem, dobre. Poradíš si, Ľuba, môžem ísť tam pozrieť zase? Môžeš, ja to škoda. Dobre. Nehýbať, prikryť, hej? Povedzte mi, keď vás niečo bolelo, dobre? Čo ste tu robili pre Boha? Neviete?
Nič vám nie je? Je vám zle, nechce sa vám vracať? Nie. Nechce sa vám vracať. Keby vám niečo bolo počuť. V poriadku, hej? Čiže nahlásil som otvornú zlomeninu, tam rezné, áno. Dobre, v poriadku. Druhotné vyšetrenie ste urobili. Andrej, prikryjeme ťa. A dobre, ešte idem zistiť pri ľube. Noha, čo? Netrpne? No, trochu si ho necítim. Hej. Dobre, Za chvíľku rozprávaj tu je sa. záchranka, neboj sa, bude všetko v pohode. Ostatní sú v poriadku? Ostatní myslím, že sú v pohode, neboj sa, to bude dobré. Cez prázdniny, aké plány? No, taká brigáda. Brigáda? No, Zarobiť si na niečo, hej? hneď asi. No to je jasné, no. Aspoň budete mať ponaučenie. Dobre, dobre, hlava v pohode, nie je navracanie, loba, v poriadku. Dobre, myslím, že všade. Už by za chvíľku tu mala byť. Dobre, dobre, v pohode. V pohode, nič sa nedá. Všetko je v poriadku. Noha, v poriadku. No, asi necítim. Za chvíľku je tu záchranka, už je to zafixované, prestalo aj krvácanie, neboj sa, to býva v takýchto prípadoch. Čo tam bolo vlastne? Ešte nie je to také nič vážneho. Trošku si tam mal nejakú takú rezu ránu, v poriadku. Keď sa nedieje, už by tu mala byť záchranka, takže všetko by malo byť v pohode. V Trenčíne sa stretli záchranári aj so situáciami, ktoré sa vyskytujú mimo Slovenska. Po zemetrasení to bola záchrana topiaceho sa vo váhu. Pomer vdýchovku s tlačeniam srdca pri masáži sa v posledných rokoch niekoľkokrát upravoval. Podľa posledného sú to 2 vdychy na 30 stlačení srdca. To si tohto roku naši rozhodcovia vyskúšali na ostro, keď nedaleko ich stanovišťa naozaj museli zachraňovať život a privolať prvú pomoc. Samozrejme obstáli na jednotku a zachránený pán sa dnes teší zdraviu. Iné záchvaty sa riešili na stanovišti v parku Milana Rastislava Štefánika. Pán so srdcovou nevoľnosťou, jeho milá starostlivá pani a častokrát skoro neviditeľný mladík idúci z ranného flámu domov na bicykli. A potom to prišlo, scéna ako z akčného filmu. A ty svinia, zdochni! Tu veľa družstiev v ochote pomôcť zabudlo, že nepriestrelná vesta nie je základnou výbavou lekárničky. Nezavolali policajnú hliadku, aby odzbrojila týchto pohádaných pánov bojujúcich o srdce jednej dámy. Pre manžela, ktorý mal priestrel, to nemalo vždy šťastný koniec. Mnohí si výstupnú ranu na chrbte nevšimli a tak im vykrvácal a zomrel v náručí. Našťastie vždy na konci ožil, aby si mohol zastrieľať znovu. Čo zaskočilo nielen jeho, bolo, že počas záchrany niekto z okolo idúcich zobral jeho pištoľ a tak organizátori museli zháňať novú. Ako sme spomínali, situácia skutočne z reality. Na jeden bod vám to musím zobrať, dobre? Tak, druhotné Čo by to bolo za súťaž bez epileptického